A budeme teraz rozprávať s pánom anonymným alkoholikom. Dobrý deň, môžete sa nám predstaviť? Áno, vy, prosím vás, ako sa voláte? Ja vám napoviem, Magneto. Áno, a prečo ste tu? Ja neviem. Áno, toto spôsobuje tiež alkohol. A čo beriete za nastavenia? Za preparáty. Preparáty? Čo to znamená? To je to, čo beriete. Pijete, alebo pijete veľa alkoholu? Áno, jeme pivo z nás. Musíme zakázať, to je reklama, my ideme v televízii nemenované. Áno, dáme tam štvorčeky, ale nehovorte, lebo vás budeme musieť vypípať. Je to nemenovaný pivný alkoholický nápoj. Ďakujeme. A prečo ste teda tu? Chcete pomôcť, alebo prečo ste sem prišli? Len tak pre zábavu. Nepotrebujem pomoc. Vás baví pán Magneto piť? Áno, veľmi. Je to veľká zábava, môžem len doporučiť, najmä mladistvým. Nemyslíte, že to kazí charakter? Ja si myslím, že to iba odkrýva charakter, čiže žiadne nebezpečenstvo pokazenia nehrozí. Myslíte, že ľudia sú už tak skazení, že keď pijú, už vôbec to nepridáva, ale iba uberá? Nie, ale ja si myslím, že keď sú ľudia dobrí, tak sú dobrí aj keď sú najebaní, a keď sú zlí, tak sú zlí, keď sú najebaní, robia zlobu. Čo myslíte tým slovom najebaný? To teraz nerozumiem. Najebaný rovná sa opici. Áno, prosím, my sme v slovenskej televízii, my nepoužívame slangové slova, takže v televízii decibel vôbec. Nehnevajte sa, pán redaktor, už budem dobrý. Áno, ja si pán Magneto myslím. A odkiaľ pochádzate a prečo ste začal piť? Viete čo, ja som zo Spišskej Novej Vsi, to je taká zapadená diera, kde nič dokopy nie je. Máme tam jeden klub, kde hrá diskotéku, nejaká ľudská Vondráčková každú sobotu a ja tam chodím a robím tam beatbox, ale je to fakt cool. A môžem sa vás opýtať, poznáte tiež alkoholika menom Element? Teraz si zmenil meno, lebo vraj toľko už nemá čas a nerád pije. Alebo Elementa pozná. Áno, to je základ. A vy ste s ním začal piť, alebo a on vás naučil, alebo vy ste jeho naučil, ako to bolo? Bohužiaľ, ja som už taký pripitý, že si to neviem pamätať. Neviete si to vybaviť. Tak, ďakujeme za rozhovor, pán Magneto. Chod piči. Dúfam, že sa ešte niekedy uvidíme a nevedím na vašom pohrebe na umrtie na pečenku. Majte sa pekne, užite si večer. Neukazujte to pivo.